A on na tomto intonáku, na tejto pripravenej ploche mohol malovať raz tam, rozkreslovať si ten námet, upravovať si ten námet aj počas práce na tom obraze a ten obraz sa postupne vyvíjal. No, takže dneska hovoriť o tom, že Leonardo v tomto prípade použil zlú technológiu, tam som veľmi obozretný, pretože podobných malieb na suchú omietku vzniklo v renesancii neúrekom a sú bez veľkých zmien, možno nejaké drobné prasklinky, ale to je tak všetko. Leonardo mal smolu v tom, že, a som presvedčený o tom, že nie, že použil zlú technológiu, použil osvedčenú technológiu, ale že Milano je na Padskej nížine, ktorá leží pod Alpami a z času na čas sa tam tie rieky rozvodnia. To vlhké keď mesto. je vlhké mesto, proste ho zaleje voda. Áno. A možno 3-krát za 100 rokov, kým nebola kanalizácia ako dneska, tak to mesto bolo pod vodou. A samozrejme tá voda ide do tehiel, do omietok, ako do špongie. A tá farba sa začala odlupovať, omietka praskať a tak ďalej. Potom po takýchto mokrých obdobiach mohli byť prudké sucha, takže dochádzalo k niečo podobnému, ako keď vyschne bahno, sa vytvoria proste také kališky, krakely, tam malba opadávala a plesnivela, takže tam bolo skôr o údržbe toho obrazu a o týchto nešťastných udalostiach, ktoré v Miláne boli v tej dobe bežné a za to Leonardo rozhodne nemohol.